Boh vraví, najprv urobíš archu z dreva akác. Podľa Biblie mal Mojžiš truhlicu alebo archu vyrobenú podľa presných pokynov, ktoré mu dal sám Pán. A pol druhá lakťa vysoká. Táto archa bola považovaná za svetú a obsahovala tabule so zmluvou medzi Bohom a Izraelom. A obieš ju rídzim zlatom, striebrom. Boh im prikázal zostrojiť aj svetostánok, do ktorého archu umiestnia, keď budú oddychovať pri putovaní. Celé stáročia sú tieto cenné artefakty objektom dišpút učencov a hlbokej náboženskej oddanosti. Ale nikto nevie, kde sú. Je možné, že sa archa zmluvy našla? Stáročná etiópska tradícia hovorí, že archa, strážená dňom i nocou, spočíva v malej svätyni v Etiópii. Potvrdili vedci pravdivosť tejto tradície? Uznávaní členovia židovskej komunity v Izraeli výskumníkom prezradili, že objavili archu v tajnej komnate pod Chrámovou horou v Jeruzaleme. Môžu byť obe informácie pravdivé. Existujú viaceré archy zmluvy. Je možné, že celé roky chránil archu Izrael? Vzrušujúca cesta po stopách archy sa o chvíľu začína. Záhady, ktoré nikto nevie vysvetliť. Hádanky, ktoré sa nedajú rozlúsknuť. Prekvapujúce a neočakávané odpovede. Odhalenie niektorých tajomstiev vám môže zmeniť život. Postavme sa tvárou v tvár tým najväčším hádankám ľudstva. Pokúsme sa odhaliť najtajomnejšie záhady, o ktorých ani netušíme. Veľké záhady. Zdá sa, ako by existovala všeobecne akceptovaná dohoda, že archa zmluvy bola premiestnená zo svojho miesta v svätyni, aby sa zabránilo jej znesveteniu kráľom Manasesom. Nedávne objavy priviedli vedcov k myšlienke, že bola prenesená na ostrov Elefantína pri Asuáne v Egypte, kde bol postavený židovský chrám. No dve otázky sú stále nezodpovedané. Kam archa putovala, keď opustila Egypt? A je tam až dodnes? Doktor Atif Hanna bol viac ako 20 rokov osobne zaangažovaný do archeologických vykopávok na ostrove Elefantína. Podľa doktora Hannu sa podarilo objaviť dokumenty, ktoré naznačujú, že archa zmluvy bola práve tam uložená v chráme. Ten chrám bol postavený presne ako Šalamúnov chrám v Jeruzaleme, ale napokon ho zničili. Prečo ho celý zničili? A kto to urobil? Medzi Židmi a Egypťanmi došlo ku konfliktu. Jednou zo židovských tradícií bolo každé ráno pri východe slnka obetovať barana. Avšak toho uctievali Egypťania ako najobľúbenejšieho boha Chnuma a nepáčilo sa im, že ich boh má byť každé ráno zabitý. Židovská komunita odrazu nebola na ostrove Elefantína vítaná. A archa, ak tam bola, opäť zmizla spolu s týmito ľuďmi. Ale doktor Hanna na základe vlastného výskumu vyvinul zaujímavú teóriu dejín archy. Podľa doktora Hannu, Židia z Elefantíny napísali do Jeruzalema list so žiadosťou o pomoc pri obnovení chrámu. No keď jeruzalemskí Židia zistili, že existuje ďalší chrám, nahnevali sa a zavrhli Židov z Elefantíny za to, že ho vybudovali. Židia z Elefantíny cítili, že v Jeruzaleme nie sú vítaní. Miesto pre nich nebolo ani na Elefantíne, preto zobrali archu zmluvy a išli popri rieke Níl na juh do Etiópie. Je možné, že sme napokon našli pravú archu zmluvy? Je možné, že ju do Etiópie neodniesol Menilek, ale skupinka židovských kňazov? Vedia mladí etiópski Židia, kde je archa dnes? Závoj tajomstva sa postupne poodhaľuje. Ak archu zmluvy premiestnili z jej miesta v chráme, aby sa zabránilo jej znesveteniu kráľom Manasesom a preniesli ju na ostrov Elefantína, zostávajú nám dve nezodpovedané otázky. Ako sa archa dostala z Egypta do Etiópie a ako sa dostala do rúk kresťanov? Rozsiahly riečny systém Nílu napokon vedie k dvom zdrojom.
Prvý je pravda, že v Ugande. Ďalší prítok Nílu, Modrý Níl, z ktorého pochádza väčšina vody, je v jazere Tana v Etiópii. Jedným z najprekvapivejších objavov výskumníkov Hancocka a Cornukeho bol malý ostrov ukrytý vo vodách obrovského jazera v Etiópii. A tu odhalili prekvapujúcu vec. Dostať sa na ostrov Tana Kirkos je mimoriadne obťažné. Na malej loďke sa tam treba plaviť 3,5 hodiny. Jazero Tana je veľmi rozsiahle, patrí vôbec k najväčším v Afrike. A Etiópčania považujú ostrov Tana Kirkos za veľmi posvetné miesto. Tento ostrovček je jedným z najlepšie chránených svätých miest v Etiópii. Je dlhý sotva 1,5 kilometra, pokrýva ho bujná vegetácia a vstup na nie prísne zakázaný. Navštívilo ho len pár osôb a vítaní sú tam len muži. Keď som vkročil na ostrov Tana Kirkos, bolo to najmystickejšie miesto, aké som kedy navštívil. Je to doslova ako urobiť krok späť v čase. Ľudia si tu sami pestujú obilie, sami si šijú odev, žijú v drevených chatrčiach, žijú rovnako, ako sa tu žilo pred tisíckami rokov. Mníchov žijúcich na ostrove tam kedysi priviedli ich rodičia v nádeji, že budú hodní žiť na ostrove, kde je uložená archa zmluvy. Je možné, že títo svätí muži, ktorí stále praktizujú tisícročné rituály, majú spoľahlivú informáciu o arche zmluvy? Tvrdia, že keď bola archa zmluvy poprvý raz prenesená do Etiópie, nevzali ju hneď do Aksumu, ale na ostrov Kirkos v jazere Tana, kde ju uctievajú už stovky rokov. Podľa tradície ostrova umiestnili archu zmluvy v stánku zvanom Tabernákulum, tu na úpetí ská. Archeológmi či lovcami suvenírov nedotknutá plošina skutočne nesie dôkazy o takomto stánku. Dodnes tu nájdete diery vzdialené od seba presne 4 metre, rozmiestnené severo-južným a východozápadným smerom. Neprekvapuje nás, že tieto diery majú približne rozmery svetostánku opísaného v Biblii. Ale existuje ešte nejaký iný dôkaz na potvrdenie tejto tradície? Etiópčania a mnísi mi ukázali mnohé nástroje, ktoré sú údajne zo Šalamúnovho chrámu. Ukázali mi vidlice na meso, misy, stojany, strieborné trúby. Povedal som, prečo tieto veci nepreniesli do Aksumu spolu s archou zmluvy? Odvetili, že keď krajina konvertovala na kresťanstvo, tieto nástroje už v Aksume nepotrebovali, preto ich zanechali mníchom na ostrove. Podľa mníchov, tieto veľké medené podnosy nazývané gomer, používané pri krvavých obetách, tieto stojany a tieto veľké vidlice na meso predstavujú všetko, čo tu zostalo. A ak tieto objekty pochádzajú zo Šalamúnovho chrámu, sú jediné, ktoré sa dodnes zachovali. Odrazu začali všetky časti skladačky do seba zapadať. Máme dôkazy, že archa zmluvy opustila Jeruzalém ešte pred inváziou Babylončanov. Potom máme chrám vybudovaný na ostrove Elefantína, niekoľko 100 míľ smerom na juh. O 200 rokov neskôr tento chrám zničili. A z približne rovnakého času nachádzame zmienky o arche zmluvy na etiópskom ostrove Kirkos. Tamojší mnísi hovoria, že archa tam bola 800 rokov, kým neprišiel kresťanský kráľ a neodniesol ju do Aksumu. Počul som príbehy, divoké historky o arche a o tom, kde je a kam ju odniesli. Etiópčania sú skalopevne presvedčení a presvedčili o tom aj mňa, že buď majú najúžasnejšiu repliku archy zmluvy, alebo skutočne majú pravú archu zmluvy, spomínanú v Biblii. Toto je pútavý príbeh o tom, kde sa archa zmluvy môže nachádzať. No skôr, než ho príjmeme, mali by sme azda preskúmať ešte provokatívnejšie svedectvá Izraelitov. Zmienená tradícia siaha do roku 586 pred Kristom, keď sa babylonský kráľ Nabuchodonozor so svojou armádou chystal zasadiť posledný smrteľný úder Jeruzalému. Podľa židovských historikov útok očakávali a kňazi z chrámu urobili opatrenia na záchranu archy. Hriechy týchto ľudí musia byť v Božích očiach ohavné. Je len otázkou hodín, možno dokonca minút, kedy sa na nás vyrúti Nabuchodonozor a jeho zúriví Babylončania. Nesmieme pripustiť, aby archa padla do rúk pohanov. Musíme ju uložiť do Šalamúnových kobiek.
My šiesti archu podľa inštrukcií, ktoré dal Boh Mojžišovi, neodnesieme. Sme mladí, vysvetení a dychtiví slúžiť Bohu. Dajte nám požehnanie a rozkaz. Posielam vás na smrť. Zostanete uzavretí pod zemou. Môj brat a ja sme prežili celý život v chráme. A chceli by sme ho tu aj ukončiť. Žiadam o odpustenie vaše svetosti. Múry sú zvalené a Babylončania prenikajú do mesta. Musíte ihneď ujsť. Rýchlo, bratia. Musíme to urobiť rýchlo. Podľa tejto povery archu zobrali kňazi a ukryli ju v kopke pod Šalamúnovým chrámom, do ktorej sa dalo dostať len podzemným tunelom. Až doteraz sa považovala za navždy stratenú. Najdôležitejším dôkazom pravdivosti Biblie by mohlo byť znovu nájdenie archy zmluvy. Preto po nej mnohí tak dychtivo pátrajú. Podarí sa vysvetliť rozpor medzi dvomi verziami? Mohla byť archa aj v Etiópii, aj pod chrámovou horou? Keď kráľovna zo Sáby navštívila Šalamúna v Jeruzaleme, prežila s ním románik a ako odplatu za to dostala archu. Sama si ju vyžiadala a vzala ju so sebou do Sáby, čo je v Etiópii. Predtým ju nazývali Božia archa. Potom ju volali jednoducho archa. Mnohí ľudia veria, a možno sa tak stalo, že vyrobili aj repliku archy, ktorú uložili do chrámu a pravú archu preniesli do Etiópie. Alebo je pátranie po nej márne. V knihe Zjavenia sa celkom jasne hovorí, že Ján videl archu v nebi. Ďalší zmetok spôsobuje fakt, že kapitola 11, verš 19 knihy Zjavenia obsahuje prorockú víziu, v ktorej autor popisuje, že videl archu v nebi. To však neodporuje skutočnosti, že pozemská archa stále existuje. Faktom je, že Boh nám v knihe Exodus hovorí, že Mojžiš dostal inštrukcie na vyhotovenie pozemskej archy aj tabernákula a ostatných predmetov presne podľa ich originálov, ktoré sú v nebi. Inými slovami, vždy existovala archa zmluvy v nebi a tiež aj pozemská archa. Mimochodom, etiópsky a izraelský príbeh nie sú jediné historky, ktoré údajne vymedzujú presné miesto výskytu archy zmluvy. Podľa starovekých židovských spisov je archa ukrytá na hore Nebo, v Jordánsku. Ďalší sa domnievajú, že archa je ukrytá blízko Mŕtvého mora na západnom brehu rieky Jordán. A ďalší ľudia si zase myslia, že bol za tým Jeremiáš, keď ho zobrali do Egypta. Je to potvrdený fakt, že išli na ostrov Karpaneses v delte rieky Níl a tam Jeremiáš spolu s ostatnými vybudovali chrám, do ktorého archu uložili. Neskôr prišli Egypťania a chrám zničili. Predpokladá sa, že v tom čase archa zmluvy skončila ako jeden z pokladov v pokladnici Egypťanov. A istý americký bádateľ tvrdí, že ju našiel v jaskyni vytesanej do kameňa pod Kalváriou, nedaleko Ježišovho hrobu. Podľa tohoto príbehu tu 6. januára 1982 našiel muž menom Ron Wyatt archu pokrytú nánosmi času. Po 4 rokoch kopania vraj Wyatt našiel vchod do Jeremiášovej jaskyne v miestnosti s rozmermi 4x6,5 metra a 2,5 metra vysokej. V tejto miestnosti údajne našiel predmety zo Šalamúnovho chrámu a archu zmluvy. Wyatt povedal, že ho riaditeľ pamiatok z politických dôvodov požiadal, aby vchod do jaskyne uzavrel. Bohužiaľ, Wyatt zomrel skôr, ako dokázal presvedčiť izraelských predstaviteľov, aby vo veci ďalej pátrali. Ak aj jaskyňa existovala, nikdy nevzbudila záujem archeológov. No, pozná niekto pravdu. Ak stále žijú tí, ktorí majú spoľahlivé informácie, vedia, ktorá archa je pravá. Je možné, že etiópska archa a archa spod chrámovej hory je tá istá? Dostali Židia späť svoju najsvätejšiu náboženskú relikviu, pravú archu zmluvy? O chvíľu sa dozvieme pár zarážajúcich záverov. Oh.
Hoci sú dôkazy o prítomnosti archy zmluvy v Etiópii len nepriame, sú archeologicky i historicky veľmi presvedčivé. Ale čo existencia archy zmluvy pod Chrámovou horou? Existuje novodobý dôkaz o tejto skutočnosti? V roku 1981 boli pod Chrámovou horou uskutočnené vykopávky. Traja rabíni urobili objav, ktorý takmer roznietil ďalšiu svetú vojnu medzi moslimmi a židmi. Keď sa pozrieme na tento nárys Chrámovej hory v Jeruzaleme, vidíme pod povrchom sieť podzemných tunelov, na základe ktorého neskôr vytvorili model chrámu. Židovské historické pramene hovoria, že tam bola komnata z dreva alebo drevených dosák a pod ňou tajná miestnosť, do ktorej kráľ uložil archu zmluvy krátko pred zničením chrámu Babylončanmi. V roku 1981 traja rabíni vstúpili do podzemia chrámu Vorenovou bránou, jedným z pôvodných vstupov do priestorov Chrámovej hory. Ďalej prebúrali tunel a dostali sa do oblasti, o ktorej podľa vlastných slov vedeli, že sa v nej nachádza archa zmluvy. Myslíte si, že niektoré poklady Chrámovej hory sú ukryté? Jehuda Getz, hlavný rabín Múra Nárekov, bol jedným z tých, ktorí v roku 1981 prekopali tunel. Rabín Getz tvrdí, že našiel archu zmluvy a jej obsah vrátane pôvodných 10 božích prikázaní, 2500 rokov ukrytých v tajnej komore pod chrámom. Svedkom týchto neuveriteľných objavov bol aj rabín Šlomo Goren. Robili sme vykopávky pod Chrámovou horou v Jeruzaleme. Keď sme hlboko pod povrchom, naďabili na podzemnú miestnosť, presne tam, kde mali byť najsvätejšie relikvie. A tam bola archa zmluvy, do ktorej Mojžiš uložil 10 božích prikázaní. Keď sme sa k relikviám priblížili, arabskí správcovia Chrámovej hory rozhodli o pozastavení výkopových prác a postavili tam múr, aby nám zabránili dostať sa k Svätej arche. Mnohí si myslia, že archa zmluvy je pod Chrámovou horou a niektorí židovskí rabíni tvrdili, že tam archu skutočne videli. Ďalší veria, že jedna z tých jaskýň, tunelov či umelo vytvorených chodieb pod Chrámovou horou je dobre ukrytá, aby ju nikto nenašiel. Je tam 7 jaskýň, ale Židia vždy budovali 7 plus 1, preto si myslia, že je tam ešte jedna. A v nej ukryli relikvie skôr ako mesto padlo do rúk Nabuchodonozora. A čo sa týka sporu, či je archa z Chrámovej hory len replika, rovnako by sa dala spochybniť aj pravosť etiópskej archy. Na potvrdenie etiópskej verzie skutočne neexistuje iný dôkaz, len tamojšia tradícia. A v etiópskych chrámoch je také množstvo replík archy, že táto tradícia stále zostáva živá. Dôkazy sú však presvedčivejšie v prospech výskytu archy pod Chrámovou horou. Takže dôkazy a svedectvá o tom, že archa je pod Chrámovou horou, sú tiež veľmi presvedčivé. Je možné, že boli zhotovené 2 archy a obe sa podarilo objaviť? Najväčší židovský rabín v histórii, Moses Maimonides, okolo roku 1200 nášho letopočtu napísal 14-zväzkové dielo pod názvom Mishna Tóra ako kodifikáciu židovského práva. V jednej z tých 14 kníh nám hovorí, že podľa židovskej povery, šírenej rabínmi a Talmudom, dostal Šalamún pokyn vyrobiť druhú archu a táto sprevádzala vojská do boja. Okrem tejto tradície neexistuje žiadny iný dôkaz. Ale existencia 2 arch je jednoznačne písomne podložená. Súčasní vedci sú konfrontovaní s faktom, že odjakživa existovali 2 archy. Obe sveté, obe vytvorené na príkaz Boha. Mohla by to byť pravda? Je možné, že jedna obsahuje tabule vyrobené Božou rukou, ktoré Mojžiš rozbil, a ďalšie tabule, ktoré zhotovil Mojžiš a boli písané Božou rukou. Ak je to tak, je jedna z nich posvetnejšia ako tá druhá? Alebo je dokonca možné, že sa obe archy nachádzajú v Jeruzaleme? Čiernych etiópskych židov zachránil pred prenasledovaním a smrťou heroický prelet izraelských vzdušných síl počas najkrvavejších posledných dní etiópskej občianskej vojny.
Toto je nespochybniteľný fakt. Ale je možné, že sa v rovnakom čase uskutočnila ďalšia záchrana? Taká, ktorú uchovávali v tajnosti. Existuje presvedčivý historický dôkaz z etiópskych análov Kebra Negast, kráľovských kroník, že archa bola 3000 rokov v Etiópii. Takže máme tri nezávislé pramene. Generála etiópskych vzdušných síl, generála izraelských vzdušných síl a kanadského diplomata, ktorý bol v roku 1991 v Etiópii, v čase, keď končila etiópska občianska vojna, a tí potvrdia, že tento predmet odniesli z Etiópie Izraelčania, ktorí do Etiópie prileteli na vojenskom lietadle. A títo muži, hoci boli z elitnej vojenskej jednotky, pochádzali výhradne z kmeňa Levitov. Podľa záznamov sa len muži z kmeňa Levitov mohli dotknúť archy v zmysle jej nesenia na tyčiach, bez možnosti dotýkania sa samotnej archy. Podľa týchto fám archu tajne preniesli do Izraela, kde ukrytá čaká, kým sa nevybuduje chrám, a archa tak opäť bude môcť počinúť v najsvätejšom svetostánku. Levíti, ako sme zistili, boli členovia Mosadu so špeciálnym výcvikom. Celú cestu absolvovali postojačky, aby sa archa nedotkla zeme. Je možné, že dnešní levíti stále uznávajú historickú moc archy zmluvy? Podľa správy sa archa nesmela dotknúť podlahy či zeme, kým nespočinula na špeciálne pripravenom mieste. Podľa našich zdrojov sa archa vrátila do Izraela s plným vedomím a podporou etiópskej vlády. A etiópski židia, ktorých zachránili, sú dnes v Jeruzaleme, kde sa podieľajú na prípravách na vybudovanie tretieho chrámu. Ten má byť podľa proroctiev miestom konečného odpočinku archy zmluvy. Jednou z najvzrušujúcejších udalostí dnešných čias je znovu postavenie chrámu v Jeruzaleme. Toto je tretia z troch hlavných udalostí v Izraeli. Opätovného vytvorenia izraelského národa, znovu vzkriesenia biblického Jeruzalema Izraelčanmi, čo sa stalo v roku 1967, a teraz vrcholia prípravy na vybudovanie chrámu. Celé toto dianie je presiaknuté očakávaním príchodu Mesiáša a podľa učencov skúmajúcich Bibliu je to jedna z najúžasnejších vecí našich čias. Kľúčom nášho priamého vzťahu s Bohom je svätý chrám. A ďalším spôsobom priblíženia sa k nemu je výroba, reštaurovanie a vrátenie pomôcok, ktoré sa dajú v chráme použiť. Z 93 typov nádob opísaných v svätých prameňoch sme zatiaľ vytvorili takmer 60 nádob, vyrobených zo zlata, medi a striebra, podľa pôvodného zachovaného prameňa a v súlade s jemnými nuansami a požiadavkami židovského zákona. Zatiaľ, čo naše depozity obsahujú mnohé nádoby opísané vo svätých zdrojoch, určené na použitie v chráme, archa je jednou z položiek, ktorá nemá byť znova vytvorená. Preto vieme, kde sa nachádza originál, ktorý bol ukrytý v časoch prvého chrámu pred jeho zničením. Zdá sa, že existujú dosť závažné dôkazy o tom, že archa zmluvy sa skutočne našla. Ak je to tak, potom povolaní držia miesto jej výskytu v tajnosti. Je možné, že čoskoro, možno už za nášho života, bude archa zmluvy so svojím svätým obsahom predostretá dychtiacemu svetu. Čo bude znamenať pre ľudstvo, ak sa skutočná zmluva zjavená Mojžišovi odhalí našim očiam? Bude mať stále silu posilňovať armády, ako to robila za čias starovekých Židov? Alebo jednoducho posilní židovsko-kresťanskú vieru, ako to robila ostatných 3000 rokov u etiópskych kresťanov a Židov? Čo môže tento úžasný artefakt priniesť do našich životov? Odpoveď na túto otázku stojí určite za úvahu.